don't even get some cross. Som pre cetúra, kde sme skončili, takže hrem ďalej. Ako som vám povedal, bude to rozdelené na dve časti Annihilation. Annihilation, Survival Games Canyon 1 a Canyon 2, alebo akože EP2 a EP1, alebo ak to bude part 2 pre 1, neviem. Nejak to proste rozdelím na YouTube a nebude, bude to proste také strihnuté, keby dve videá. Lebo to by som strašne dlho renderoval, to by som možno aj celý večer renderoval, to by som to fakt na to nechcem tak dlho. No, viem, že vidím, že sa mi tu vypadlo nejaké to, čo mi si pridali. Takže tam je tak, zrobíme si helmu, zrobíme si boty, ešte zrobíme tie, a ešte máme na... Bum, díky, kamo. Presne, ak som išiel po... Pomoc sa nemám vtedy, ale nevadí. Tak, mám. Dobre, poďme mám všetko. Ale chvíľu som nemusieť ísť naťažiť, tak sa to... Irony. A enchantment mage, lebo... A budem ti ešte enchantment. Ja už nemám, ale... Co? Bože, ja musím skamenným. Ja si na chvíľu zmením klasu. Chce si na chvíľu zmením klasu, naťažím z toho. Co? Nie! Mi nehovor! A helma? Aha, vlastne ju mám. Ja som to tak zľakol. Keby som to nemal. To by bolo len. Takže kosť sa zase na minera. Takže budem dostávať dve bloky, no dve, no hej, vlastne dve bloky, dve ručky. Vyťažím ako jedno. Takže idem ťažiť. Keby tam nikto nebol teraz. Ani, ani. Ani, nejdeš tu? Nejde. Tak. Ja začnem do toho jedno. Keď to... Ty. Ja budem chodiť. Takže ide to tak. Co sme to failili priadne. Ale teraz fáza už 4 a život 3, no tak pôjdeme už na všetko diamanty nejaké. A uvidíme, ako nám to tam pôjde, tam to bude ešte lepšie, ty kokos. Nie. Bože. Poviem vám hadanku. Kto do očia nevidí. Raz. Dva. Tri. Odpovedz, nie? Môj dedo. No, teraz to bolo troška trápne, lebo nikto sa nesmial, ako pre mňa. A toho sa vám to aspoň pozbe páčiť. Možno, počkaj, ja si to ešte prvne naťažím, že by... Level 19. Naťažím si, čo potrebujem na enchantnúť toho. Krompáča a... Takže 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 level mi najmenej treba. Keby som si enchantnúť na jeden level, pre mňa netele. Môžeme môže padnúť Protection 1, myslím najviac, aj dvojka, to nie som ich úplne. Ale Protection 1 to myslím, môže padnúť. 21, 22. To za chvíľu budem mať. A mám už naťažený stack aj pol skoro. To je celkom great. Dobre, tak zatiaľ sa to dávame teda. 24. Máme 25, keďže to nepovedalo, bože. Opäť nie, naťažíme do stacku ďalšieho. To znamená, alebo nie. Ja sa neviem osobne, no ja už im preč. Nemôžem preč. Mám 13, idem testovať, uvidím, tak ťažím. Bože, mi sa nechce to odchádzať. Ale už idem. Idem stávať vypiec, už nemá ani uhlie. Mal by som tam ešte nejaké mať uhlie, sa mi zdá, myslím. Ale radšej si ešte naťažím pár. Tak to možno nechať aj rovno na level 30. Možno aj hej, lebo... Bude to možno aj lepšie, lebo... To ti môže padnúť viacej veci, lebo keď čakne 4 aj 5. 5 neviem, ale poviem aj 5. By si mal strašne veľké šťastie. A 4 ti môže spadnúť, ak na 2, 2, 5, 2 a také veci. Môže super veci. Takže... Už budem mať 30.
Ну, то мы уже аж сошли к Айроны. А в бичажиме это на Айронах как было. Стримы. По стримам. Стримы буду. Мясо же буду. А минуло мне, что пришел по скайпу. Я тут прям видела он свой пенезон. Вопрос сравнений, а вопрос. Лебо, я сам тебе занедал на пенезон. Я тоже не мам пенезон, лебо попрыве. Можете мать кое-кому кредитную карту, я не мам. Также мам с полуфону. Можно когда на девятой выбрать целью, а так и заразить, что одну тебе на девятой. Потом ты можешь туда мать пенезон. А теперь смотрим про забаву нормально. Это же кинотокин видео, не с полуфоном. А мне так уже уполне беговое, бо я пенязы не подпишу. А коначе не добавил пенязы. Упоминание. А коне упоминание дало. Важно, не робит такого пенязы. Чтобы он был грозный. Некоторые ютуберы то робят, какой пенязы. Помните правду. Але я... Я сам достал фотки в школу, и там уже, мать, просто бавило. Ютуберы то я. А просто здесь он стал заграть с некими этими славными ютуберами. Так можно, когда найдете субскрайб, так. Можно то поведять, проверять. Плавили, что не то. Не, что не то. Да, добре. Лол. Вот так тут 33. Вот так. На каждом что в партии. За первых, покажи. Еп. Добре. Они сейчас взлетали. А, супер. Мой таком доступ. А что я косм-то натяжу, потому что там не стоп. Забираю тебя что-то, что-то, что-то. Раз, два. Раз, два. Три. А просто именно то. Дайте мясо. Там есть левый меч. Один за мяч. Ну и предложим что-то без пи. Меч. Добро ходи 100%. Что-то пьешь, что-то пьешь. Я хочу сравнить кредитцы в УБ. Ну, а то потом выходим тут. Раз, два. Вырубим си еще ай. Кромпач. Чтобы тебе шли только. У нас он выходил тема. О, мне водило было. Просто. Я там стал танцевать. Он погиб не танцует. Это стал три левела. Первый левел мне треба почить. Если я не выдану. Как мне делать это? Бля, страшно. Idem ešte na uhlie. Niko tam je, už není. Dobre. Tu si deťažím jeden level na uhli, bože. Keby som mal 34, že 30 level si je čo ten meč a za tých 4 každé jedno brnko, takže 4 krát, no proste, jeden level 4 krát, takže. Tak mám to. Koľko mám 20? Akurát. Nemôžem už ani behať. Mám tiesto. Bože. Jeden, tak, to môžem behať. Aj tak mi to musí dobre nejde. Poľúčky, by mi to malo ísť normálne. No, aj keď. Čo som to chcel tu na... Aha, neviem to. Bože, ja som taký. Budem točiť letplay a tutoriály. Vlogy budem točiť, až keď mám 9 subscribe. To, tak som sa rozhodol proste. Teraz ešte sporo pre mňa, tak to nikto nebude pozerať. Streamy tiež. Tak by mať viacej subscribe. Je to pre mňa lepšie. Milý môj Angu, prosím, hej, že si myslím dal niečo super. Ja som strašne bojím pozrieť. Ja som si zakryl ruku na počítači. Vidím tam trojku, dvojku. Not bad, dva sharpness, trojka. Je to dobrý meč. Ale tam knodovky tam vadí. A super. Akože... Sharpness 3 je veľmi dobrý meč. Veľmi dobrý meč. Jednotka. Protection. Oh! Aha, tak dobré mám, neviem. Protection. Jo! To je dobrý bunko už. Protection. Nie, protection. Ale opäť dobrý na ašipky. Protection. No, som odzal neproti čipom, ale proti skoro zbranie. Veľmi dobrý brnko, myslím, akože tak, ja som si tie nekontroval. Proste nechám tu na... Vyhradím celé tie veci, tak to nemusel práve. A za 5. Toto už, no. Horí. Až to som...
Ага, мамай, не можем что-то указать. То не можем указать, мы можем указать одно... Одну вещь. То макилау ручень, что? Zabijal mňa, keď videl, ho vlastne nemám. Dobre, tak asi nemám. Prepaň, bože, no som sa pomýlil, no tak no, o bože, no. Idú na Nazaret. Idú na Nazaret. Počkaj, asi. To teraz, o bože, ja vždy zabudnem. Čo som to proste chcel robiť? Zabijal. Sme mŕtvi. Sme mŕtvi, totálne. Sme mŕtvi. Sme mŕtvi. Protection, aj moje. Zomri, zomri! Dobr. No, sme mŕtvi, to. O bože, to bola. O 11 minút. O. Ale mŕtvi. Majú stranky. Ale načo majú stranky, to z nich nekej buď klidu. Poď dáme to. Ja tam sa idem postaviť. Si, ale on si dáva. To je kaput. To je nedobré. Ja by som akože išiel zabiť, ale nemám žiadne veci, ty kokos. Jednu ránu ma dal. Možno mŕtvi. Ja sa ako, ešte nejako snažím. No, tak nejako snažím. Ej, modrý idú. OMG. Aj modrý dali takto. To je to modrý. Nie, ja som skoro prešmykol sa tam. To by bolo. Poďme tyto veci. Mám stranč. Čo ma nezabiješ? Že ma nezabiješ, ale posilníš. To ja si to všetko vyhadím. Šapne štvorka, OMG. A idem na raz. Debil. Jo, zabil som ho. Teraz som mu dal. Dal som mu nakoniec. S takou šapne štvorkou. Dal som mu ho. No. No dobre. Je to celkom dobrá hra. Dajte like, odberi. Komentáry pekne ako ťažšia. Kto by ste chceli, že by som si na budúce zahral, či do komentárov. Prvodí do Skype, ale to asi veľmi radím veľmi. Teším sa na ďalší let's play. Tak zatiaľ čau. Ves.